si zober, že ja som v ten deň mala to rande 2 hodiny predtým. Áno, 2 hodiny predtým som... Ja som odišla, počkaj, nechcela som, aby nikto iný za mnou došiel. Nechaj ma dohovoriť, ja som mala 2 hodiny predtým rande. Ty si moja tak kamarátka, vieš, proste, bavíme sa o veciach a ty sa s ním 2 hodiny potom proste olizuješ na gauči pred nami všetkými, keď vieš, že ja som bola na tom rande a ja ti všetky veci hovorím. Hovorím ti, že mi to robí zle, keď mi o tom len rozprávaš a ty urobíš túto vec, zahraš to na neviniatko a rozprávaš sa s ním. Ja som nevedela, že vy ste tam. Ja som zo začiatku do nikoho neútočila, ja som sa snažila byť ticho a nechať si všetko pre seba a Tereska bola tá, čo začala do mňa prvá.